Okolie mestského úradu v šali od utorka zdobí tradičný vianočný stromček. Ako celé osadenie prebiehalo, uvidíte v reportáži. 10-metrový strieborný smrek bude skrášľovať centrum šale počas celého vianočného obdobia. No je nádherný, tešíme sa. A určite sa mu budú ešte 6 šalania. Tak ako býva zvykom, aj tohtoročný vianočný stromček bol darom od miestnych obyvateľov. Každý rok máme niekoľko ponúk na pekné stromčeky, veľmi sa tomu tešíme, že aj tento rok sa podarilo vybrať niečo pekné pre našich občanov. Mesto plánuje výzdobu rozšíriť aj do ďalších mestských častí. Budeme vyzdobovať aj časť centrálnej mestskej zóny pri amfiteátri, tak verím, že viacej ľudí sa pri tej výzdobe poteší. O čo konkrétne ide, primátor zatiaľ prezradiť nechcel. Kompletná výzdoba by mala byť oficiálne rozsvietená 5. decembra. Nebudem úplne vyzrádzať, ale myslím, že tu bude taký nový svietiaci Mikuláš a ešte niektoré ďalšie veci. S vianočnou výzdobou začínajú aj v Galante. Oba stromčeky zaujali svoje miesto v rovnaký deň. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.